Ahojte, dnes niečo na odľahčenie. Idem takto a keďže mám svoje dni, vidíte, že ja mám výražky, tak som vám priniesla niečo práve také riešenie, ktoré vám aj chcem ukázať, ako sa používa. A tu je vlastne bahenná maska. Prečo je taká výnimočná? Tak si budeme hovoriť, ako si ju budem nanášať. Takže bahenná maska je taký, by som povedala, polohustý produkt. Ja ju mám už vlastne tuto, už nie moc, používam ju už zo pár rokov a ono vlastne, preto som si ju aj hrkala, pretože ona môže, proste je také hustejšie a také rečie, nakoľko sa tam nachádza to bahno, ktoré je prakticky zmiešané s vodou a ono sa ťaží z kanála British Columbia a práve toto bahno oni vlastne odstránia vrchný meter a potom sa ťaží toto bahno, ktoré má neuveriteľné množstvo minerálov a ja cítim, že proste teraz si ho potrebujem dať, pretože nachádza sa tam až 50 minerálov. Prečo je dobré, že sú tieto minerály obsiahnuté práve v tejto bahennej maske? Je to, že dodávajú potrebné zložky do našej pokožky. A prečo si ju teraz dávam? Pretože vyťahne všetky nečistoty. Je veľmi dobrá pri akne, je veľmi dobrá, ak máte masnú, je veľmi dobrá len ako detox pokožky, pretože vám povyťahuje všetky nečistoty, ktoré vlastne na pleti alebo v pôroch máme uložené. Nakoľko ona pracuje tak, že ako bude schnúť, to aj budete vedieť počas použitia, tak ona naťahuje do seba všetky nečistoty. Takže takáto je vlastne konzistencia. Ja ju určite odporúčam nanášať štecom, je to tak praktickejšie, ale môžete si to nanášať úplne v pohode aj s prstami. A takto vlastne po nanesení úplne stačí v takejto vrstve, ale keďže ja ju tu mám akože dosť ťažko sa mi to z nej vyberá. Dosť ťažko sa mi vytláča, nakoľko tam mám už málo, takže si budem objednávať aj pre seba, tak zhruba v takejto vrstve úplne stačí, v takej jednej tenkej, viditeľnej vrstve. Veľmi dobré, toto si ešte tak dokončím, veľmi dobre pôsobí na čierne bodky, keďže ona naozaj vyťahne tie nečistoty aj z pórov a prakticky takto ju mám nanesenú, vyťahne nečistoty z tých pórov, normálne ona ako schne, tak vám to bude proste, neviem, či už tu ju mám niekde vyschnutú, tu mi začína zasychať a ona natiahne do seba, ten más natiahne do seba tie všetky nečistoty, ktoré máme. Veľmi dobre pomáha v odstraňovaní kožných buniek, takže naozaj pleť je po nej čistá, vyčistená. Ak sú nejaké zápalové procesy ako akné, tak ona aj tlmí zápaly, vyťahuje zápaly. Prakticky je vhodná aj pri uštipnutí napríklad hmyzom, alebo ak máte napríklad herpes, tak naozaj je dobre si to dať, alebo nejakú výražku, tak ľudne si ju môžete nechať aj na noc proste lokálne pôsobiť. Takže výborná na akné, výborná na detox. Je to naozaj taká čistiaca detoxikačná maska. Predchádza tvorbe akné, keďže obsahuje aj zložky striebra, zinok, chrom, proste fakt je tam až 50 minerálnych látok. Ja ju mega odporúčam, takže takto vyzerá, nanášaš s štecom. U nás sa tiež dá kúpiť taký trošku iný štec, taký jednoduchší, ale úplne pohodlne nanesenie. Takto sa vlastne nechá pôsobiť nejakých do vyschnutia, nejakých 10 minút, ale kľudne môžete, akože keď dlhšie, tak aj pol hodinku. Potom sa zmije vlažnou vodou a dôležité je hydratovať po tejto maske, keďže táto maska trošku môže vysúšať pleť a to hovorím práve pre tie citlivejšie typy pleti. Môže sa na všetky typy pleti, už vidíte, ak mi zasychá a ona, ako vidíte tie bodky, tak vlastne to tam naťahuje tie nečistoty a ten mask, ktorý ja si chcem dať preč. Takže pre mňa úplne super maska, ju používam niekoľko rokov, čisto prírodný produkt, takže ak chcete kvalitu, ak naozaj chcete takto, možno vyzerá teraz nepekne a potom chcete mať naozaj krásnu rozžiarenú pleť, tak určite vsaďte práve na túto masku.